Výborne, super. Ešte raz sa vrátime na začiatok. V kľude, pomalinky. Sústrete sa aj vy na to, čo idete robiť. Super. Super. A víte... Dajte tú ruku spod brúška už preč, lebo jej s tým zavadziate. Super. Výborne, výborne. Pomaly. Super. Pomaly. Tak, super. Pomaly. Poď neba. Jo, poď na to. Minule vám tak visela tá lopta. Tak. Pomaličky. Johnny. Pomaly. Pekne pomaly.